idem tam poprikladať tieto hrubé a vlhkejšie. Nech to pomaličky vymieť. Dobre, nech dajte tam na silu, až to celé padne, rozleješ, tak bude smáť doprdele. Tak drevka chvíľa stojí na 4 kameňov. A bude to tam vždať, a bude to tam vždať, a bude to tam vždať. Lebo v tej hlave je pocit, že to tam zmestí. Daniel, keď tam prídeš, je to tenšie. Uvidí sa to rýchlejšie rozhory. Čím viac tam dávate toho hrubšieho, mokrého, tak samozrejme tým viac to dymí a tým to menej horí. Ja ich podám hlava. Za 10.9, prosím pekne, za 10.9. Ako dalo by sa to urýchliť, keby som tam dal prikladal stále iba tenké. Ale... Ono ste jednak potom zovre ti teraz to už jedno, tak tam... Tam potrebujem, aby sa tam udržalo oheň. Potrebo. Ale čo sa vám pochválim, dneska som si dal rozcvičku. Navždy neliečené. A verím tomu, že ten hlas z diaľky, ten tie citlivé mikrofóny toho Samsungu zachytili úplne v pohode. Inak ešte mi ostáva do 15 minút, mi zostáva 5 minút, či som povedal, že 15 minút sa to bude variť, to znamená, že nechám to chvíľu odstať. Čo ja viem, po 3-5 minútach to dám znova na ten drevkáč, zase to nechám zovrieť, zase to nechám odstať a vlastne až potom 15 minútovom cykle, do ktorého chýba ešte 5 minút 10 sekúnd, tak to potom odložím, nechám to dajme tomu ďalších 15 minút zavreté a potom to už otvorím, nech to čím skôr vychladne, nech to môžem ísť jesť. Takže raňajky o pol desiatej, no bohužiaľ. Ja som chcel ešte iné ukázať, ja hentam, ja vám to ukážem takto, pozrite sa. Možno to bude odtiaľ to vidno. Tam v diaľke ako nádherne stúpa tá para. Ono ten proces dosť pomalý, takže keď to nechám teraz 5 minút takto, tak keď si to zrýchlite, tak to bude vidieť lepšie. Nie, Danielko, teraz vypneš nahrávanie, necháš 5 minút bežať video a potom ho zrýchliš. No. Ale pre vás, ktorí ste ťažké romantici, tak vám to teraz nechám ešte, dajme tomu, 40 sekúnd bez rozprávania.
No, totiž to. Ak som na to nezabudol, tak práve ste dopozerali, neviem, 10, 15, 20 sekundový časozber, ktorý ale nebol robený, teda... Daniel, znova. Ak si to urýchlil celé, je tam ten časo, je z toho spravený časozber, tak to videli a vedia, o ktorej miesto sa jedná, je to tam, ten výsek. A jedná sa o to, že nemohol som to robiť pomocou aplikácie Filmic Legacy, pretože tam bolo moc, vlastne toto, tie stromy, čo vidíte, boli moc tmavé oproti tej oblohe. Takže som to spravil tentokrát tak, že nechal som bežať 10 minút záznam na trojku objektív, na trojku optický objektív, trikrát na trojnásobné optické približenie. Nepozeral som si, akú veľkosť má ten súbor. Hlava chorá! Daniel, 1 GB je približne 1,2 minúty. To znamená, že pri 96 megabitoch za sekundu, čiže 12 MB za sekundu. Kurva. Čiže 10 minút, 1,2 minúty, no dobre, to je koľko? 8 giga? Približne? Čo to, jak to počítam? Asi 7,5 GB, nejak tak odhadom. No a jedná sa to, že keď ste to videli a páčilo sa vám to, tak to bolo spôsobené tým, že ja som to napevno zafixoval, tú svetlosť, všetko. Keď tam miestami bola lepšia obloha, ako by mala byť, tak bohužiaľ, ale rozhodne to bolo stále lepšie, ako keby som to robil cez aplikáciu Filmic Legacy, ktorá mi neumožňuje využívať umelú inteligenciu telefónu, kdežto tá Samsungová aplikácia, ten postprocessing toho videa je tam oveľa lepší ako v tých iných aplikáciách, ktoré nemôžu využívať, ktoré to nemajú vyriešené tak ako Samsung napríklad. A už som sa celkom zamotal. Ja som to chcel povedať úplne skrátke, len vidíte, že zase som sa zamotal. No akorát problém je v tom, že ten záznam je obrovský, že jednoducho namiesto, keby som to točil cez tú aplikáciu Filmic Legacy v tom časozbernom móde, tak ten záznam by mal čo ja viem gigabajt a takto má dajme tomu 8 gigabajtov, takže to je veľká nevýhoda. Ale veľkou výhodou zase bolo to, že tie farby tam boli oveľa lepšie vyvážené ako tie aplikácie, ktorá nemá ten post-processing toho filmovania taký skvelý. Takže iba to som vám chcel povedať. No. A ako vidíte, záber stále, nechal som to položené na tom drevkáči, nech to tam sa zohrieva čo najviac, ale teraz som spravím to, že to odložím dole, otvorím to, nech to čím skôr vychladne. Bolo by to ešte jedno riešenie, ponoriť to, čo ja viem, do polky ešte sú do vody, ale nevidím na to, bojím sa, že mi to odpláva aj s ešusom, takže radšej to nechám tak a raňajky budú, no je 9,9. Takže predpokladám, že budem chlípať horúce raňajky okolo 9:30. Daniel. To je vrchná kolezia z toho dôvodu, že jednoducho neznesiem, aby čo len kvapka jedla vyšla na nivoč. A na tom vrchnáku je ho dosť. Plus hnevá ma to, že tu mi to stieklo. A je to také, je to čierne od tých šadzí, jednoducho ja to nemôžem olízať, lebo by som mal čierny jazyk, čiernu hubu. Takže, on takto mierne. Nič z toho, čo práve robím, nebolo na pláne. Tak som veľmi zvedavý za ten čas, či tento hrubý zemiak bude uvarený. Teda bude, ale či bude uvarený dostatočne. Ňam. Polievka bude výborná. Naozaj tam je cítiť tú mesovú chuť. A to je skvelé. Ňam. Ty kokso. Na tieto ranieky sa moc teším.
Od 7 som hore na nejaký o pol desiatej, dobre no. Aj, aj, meký je. A hodnotí. Ale je poznať, že toto sú priemyselné zemiaky, že to není sú doma pestované bez chémie. Kdeže je to? Na tieto zemiaky boli použité hnojivá, plostreky. Takže začal som tamtým, skončil som tamtým a celé to trvá koľko? Daniel, 6 minút. To nie je také zlé, býva to je horšie, keď začne vykecávať. Daniel, čo takto spraví záber z blízka, že? Zemáky. Kus masa, aha. Amráde. Tá farba je síce taká divná, ale to je pravdepodobne spôsobené tým, že sa tie cestoviny rozvárajú a takže za mňa v pohode. Ale toto je väčší problém. Toto je väčší problém. Zatiahnutá obloha. Ja zase akože je tu celkom fajn, ale ja tu nemám chuť byť 2 dni. Do čerta. Zatiahnuté, všetko komplet zatiahnuté. A takto vyzeralo ráno sľubne, do čerta. Bum, a slnku už ani není vidno. Do paroma. Aby ste boli v obraze, ako som na tom po 4 dňoch výletu. Respektíve, 4. deň ešte len začal. Tak. Kurník. Tu mám 30%. Tu mám... To je 9. 9%. A tu mám, tuším, 60. To sú 20 tisícky, toto je 30 tisícka. No. Hej, je to vidno. A táto nabíja momentálne 0 tam ukazuje. Teraz 1. Takže táto nabíja horko ťažko 1 až 2 W. Čiže 200 až 400 mA. A tam ukazuje, že 0,1 A dáva. A túto powerbanku ďalšiu nechám vonku. Nech je nachystaná, ale inak akože... No a tá Samsungová, tá nemá displej, takže... Tam to môžem ukázať tam takto. Láta zaostri. Aj to není vidno, že to rozsvietilo. Bože môj! To je robota, čo? No vy to nevidíte, že to svieti, lebo to svieti veľce biedne, ja to vidím. Tu síce svietia, ono je 4 zo 4, ale to znamená, že tam je, pretože už som používal vo vlaku, že tam od 70 do 100% energie. Takže typujem, že tam je tak, ja neviem, možno 80. Takže bez výraznejšieho natáčania by som ešte 2 dni mal dať, ale ja by som chcel aj natáčať, aj streamovať, aj renderovať, aj uploadovať po prípade a zjavne mi to počasie neumožňuje. Do frasa, hádam sa to za hodinu, za dve zmení. Do čerta. No a ja sa idem konečne na raňajkovať. 9.30, do čerta.
Mňam. Situácia je veľmi, veľmi zlá. Pretože, do prdele, pretože je takto. A to ešte môžem ďakovať Bohu, že vlastne teraz to slnko je vidieť cez tie mraky. A momentálne dokáže nabíjať 200 mA, 100 mA. Súhrný výkon 300 mA, čiže 1,5 W. 1,5 W za hodinu, 1,5 W hodiny. Aby ste boli v obraze. Takže 1,5 W hodiny mi dá táto sústava, ale len tá menšia powerbanka má 37,5 W hodiny. A ty poviem, že keď to bude takto, tak to bude ešte 2-3 hodinky nabíjania a to je maximum. Mi to prípada, že to ani nemá zmysel. Dobre som povedal, má 37,5. Ako toto tiež to nemohli napísať už menším, zaostri. Neprehľadnejšie. Kde to je? Nevidím ani hovno. Kde to nájdem? Hop, sorry, ja som dal pauzu. Tak to pozrieme na tieto, toto je 30 tisícka. A tu bude súhrný... Kurník, kde to je? Musel som vypnúť nahrávanie, lebo opäť som rozprával z prostosti a ich rozprávam stále. Najmúdrejší som o powerbankách, nabíjacie prúdy, neviem čo. Ja si neviem spomenúť, že 20 tisícka má 74 Wh. 10 tisícka má 37 Wh. Daniel. Čiže 74 Wh. A na súhrný nabíjací výkon, on je 1,5 Wh. No. Takže by sa to musel nabíjať takýmto tempom. A to by som musel spojiť dokopy, samozrejme. To hovorím o súhrnom výkone. Pol vatu nabíjací výkon. Pol vatu za hodinu, 0,5. A v tej powerbanke je ich 74. Nabiť to doplná pri 74, kurva. Takže z tohto slnka budem nabíjať oné koľko? 148 hodín. No. Takže takáto je realita, ja som fakt nasraný. Kurník šopa. Neviem, čo spravím, neviem. Do čerta. Naozaj neviem. No, dneska malo byť oné slnečko pekne. To som zvedal, čo bude zajtra, ale však mňa to nebaví byť zase tuto na jednom mieste, viazaný to na prístrešok. Ani nikde nemôžem ísť, nemôžem tu nechať veci bez dozoru. Zdialiť sa, čo ja viem, na 5 hodín hen tam ísť na ten kopec, napríklad dozadu, tam, čo je v pozadí. Isté akože tam. Keby som mal všetko ponabíjané a mal by som veci niekde uzamknuté, poviem príklad v aute, tak zeberiem gimbal, telefón, veľkú powerbanku a môžem ísť čo chcem. Do prdele tam. Frasa. Aspoň tieto topinambory vám takto napekne ukážem. Kurník šopa. Do pupče. A to som len pár dní na cestách. Paráda, domáce sieti, telekome, jupi, neobmedzený internet. No hovno ho využijem. Kurník šopa. Pozeral som predpoveď, dneska už zrazu dážď, zajtra polooblačno, mám tomu veriť, od stredy 3 dní v kuse dážď. Tak čo ja spravím, keď budem potrebujem natáčať, uploadovať, streamovať? Nie, tu sedieť na ryti, na stoličke, alebo tam ležať v pacáku. Čo mi je to platné? Hovno, to mi je hovno platné. Do prdele! Nejak som rozmýšľal, že kebyže takto cestujem napríklad autom, čo samozrejme je úplne iný druh cestovania, ale sa jedno o to, aby som mal elektrickú energiu, že by som nechal bežať motor na voľnobeh a nabíjal by som z nabíjačky v aute. Ale myslím si, že to by bolo sakramensky drahá elektrika. To by som musel mať nejakú super výkonnú nabíjačku do auta, ktorá mi utiahne, ja neviem, 5 zariadení naraz, ono nabíjať. Inak by to bolo extrémne drahé. To je ako... Ale čo teraz, do prdele, čo teraz?
No keby som obýval, vedel, že bude takto, tak dneska by som okračal ďalej, nebol by som sa tu zdržoval. Akože mám tu kľud, súkromie je celkom dobré, ale... Mohol som streamovať, no neviem, no čak... Mám tam powerbanky, 60% je veľké, ale... Väčšinu z toho minie dneska na streame, zajtra čo? Zajtra čo prežijem horko ťažko. A potom, kde čo, jak budem nabíjať, budem rád, že si budem môcť pozrieť oné vôbec, alebo že ja neviem do prdele. Mám ísť niekde oné, keď pôjdem niekde do nejakého baru, zaprvé, bude tam, tak je isté, že tam bude komerčná muzika, takže odtiaľ nebudem môcť vysielať, a ak áno, tak to bude mať demonetizované. Nechápem, jak tí ľudia môžu mať oné v tých streamoch hudbu, nechápem to, komerčnú hudbu. Za ďalšie, prepijem tam viacej, aké by som si zaplatil penzión. Budú tam ľudia, akože, to by sa dalo, že tak dobre, pizzeria, OK, tak dám si pizzu, najem sa, doneste mi, ja neviem, piva, si zo pár piv tam vypijem, dovolte mi streamovať niekde vonku, ideálne bez hudby, niekde pri elektrickej zásuvke, že by som mohol nabíjať, ale to je niečo, čo tam vydrží maximálne 4, maximálne 5 hodín, keby som tam slopal. Aj to by som musel cez deň, lebo na večer si musím nájsť nocľah, takže čo na večer? Krátke dni, málo slnečných dní, bolo leto, boli dlhé slnečné dni, mohol som nabíjať do zblbnutia väčšinou. Zase som nemohol streamovať, natáčať, vysielať, uploadovať, lebo sa telefón prehrieval, lebo bolo teplo. Prišla jeseň, bum. Ach. Ťažký život youtubera. Ťažký život s duševnými poruchami. Ja to nehrám. Takže ťažký život s duševnými poruchami. Kriste, pane! Daniel, plána nádej. Už je úplne zatiahnuté. Tým pádom mi tu len nabieha nabíjanie. Momentálne tam je 1 W. Po chvíľke to stejnak zhasne. Zrovna teraz, keď haslo. OK. Za chvíľu to nabehne. 0 W, takže toto je ukážka toho, totiž toto už je tak zaťahnuté, ako je tesne pred dažďom. A potvrdilo sa to, čo už vraviem celé roky v tých videách, že keď je tesne pred dažďom, tak už to nedokáže táto solárka veľká nabíjať. A takisto nie je tá malá. Tu mám krátko, to je, to, koľko ju mám? 2 týždne, mesiac. Takže toto je prvýkrát je test vonku. Tie malé solárne nabíjačky, čo je v podstate aj záložná. Takže... Pokým je obyčajne zatiahnuté, dokáže nabíjať 400 mA, ale toto, ne, bohužiaľ nie. Do frasa. Celé zle dneska. Už som mohol kráčať niekde inde, už som, ach. Ak by som tam nešiel, že sa mi tam nepodarí dostať, z rôznych dôvodov, napríklad nebudem mať energiu v powerbankách a nebudem môcť natáčať, tak, hentý Považský hrad a uvidíme, či tam pôjdem. Ja som sa vybral na krátku prechádzku k tomu blízkemu jazeru, ja táborím niekde tam. Ako len tak sa prejdem, lebo stále som nevymyslel názov týchto častí pre tieto videá. Nie, není plný silikon. Aj tak by mi na tú mokrú celú nechytil, že? A ja som pozeral teraz do mapy, ako by som sa k tomu Považskému hradu dostal. Dalo by sa to. Ale musím mať energiu, musím byť nabitý. Čo teda dneska sa mi nepodarí, to už pochybujem. Aj celkovo sa ochladilo pocitovo, takže je možné, že sa blíži dážď. Frasa. Na ďalšie pozeral som na toto reku, Daniel, toto není tak jednoducho prejazdné osobným autom v tomto stave, akom to je. Keby som teda už, keď už blúzním o aute a s vidinou toho, že by som si mohol táboriť, kde chcem a dovie sa tam na aute. No, som myslel, že tábori hoci kde príde pri rieke, dovie sa tam na aute a neviem čo. Daniel, obyčajným cestným autom, no... Bolo by to náročné toto prejsť? Natáčame z toho dôvodu, že chcem vám trošku ukázať aj okolie, lebo určite si není zvedavý na Dana Plašťaka, ktorý stále len tam kváka niečo.
sedí na stoličke alebo neviem, na jednom mieste. A zarazila ma ešte jedna vec, že či je možné túto dopravnú značku, alebo respektíve, či je možné tú značku považovať za regulérnu dopravnú značku, že zákaz vjazdu. Není osadená na stĺpe, neviem, aký je na to zákon, že či musí byť vyslovene osadená na stĺpe. No táto je zjavne priklincovaná k stromu. Je do nej strieľané. Je to dopravná značka, ktorá... Bude to nazývať dopravnou značkou. Vidíte tam tie dierky z druhej strany? No dobre, jednu iba. Či strieľalo sa do nej, ale nejde o to. Jednoducho, či to je regulérna dopravná značka tak na tom strome, jak je. To by ma zaujímalo, pretože... Viete, no tak pôjdete s autom do zákazu vjazdu, tak to je pokuta. Takže... To je hneď ďalšia vec. Nie všade sa dá ísť autom. Daniel... Všade, kde prejdeš pešo, sa nedá dostať autom. No. Neviem, stále som nevymyslel, čo s tým nabíjaním. Teoreticky, ak zajtra, však zajtra ráno, že keby sa ukázalo, že bude pekne slnečno, tak ostatu ešte zas deň navyše, aby som toho čo najviac nabil, lebo keď ja budem kráčať týmto smerom, tak ja budem v podstate kráčať proti slnku a keď budem mať solárku zavesenú na batohu, tak nabijem absolútne minimum a ja teraz potrebujem zas veľa nabíjať. Preto som si spravil deň voľna z toho dôvodu, aby som... Z toho vidíno, že dneska bude slnečno a dneska si ponabíjam, no ale hovno z toho. Veľké hovno z toho. Frasa. A hovorím, stále som ani nevymyslel názov pre tieto videá, stále nad tým rozmýšľam, lebo keď to chcem potom robiť ako sériu ďalších videí, že čo ja viem, prieskum rieky Bebrava, prieskum rieky, ja neviem, Orava, od prameňa až do miesta, kde sa vlieva do inej rieky, tak... Neviem čo, prieskum Váhu, prieskum Bebravy, prieskum Moravy, prieskum neviem čoho, Nitry. Šlaka. Teraz som si dovolil odbehnúť a nechať veci bez dozoru, pretože toto je v podstate jediná prístupová cesta, kde sa sem dá prísť. Tadiaľ to, alebo sa oné dotýkať od toho mosta tam zozadu, ako som prišiel ja. No, že tadiaľ nepôjde nikdy, iba Dano Plašťák. No. Čerta. Pozeral som, viete čo, ja radšej budem teraz kvákať, natáčať všetko možné, lebo sa môže stať, že ma to dotlačí k tomu, že budem utekať domov a aj cel tu opravovať, aj nabíjať, aj uploadovať, aj streamovať, aj ja neviem čo ešte dopredala, lebo som fakt som nasraný, nahnevaný, čerta. Ešte, aby sa aj tak nestalo. Do čerta. Neviem, ako by som zvládol ďalších 5 dní. Ja tu mám ešte jedlo na 5 dní. Ale energeticky neviem, ako to zvládnem, čo týka elektrickej energie. To prdele. Keď som chcel ukázať tieto jelše. Kurni, tu musel byť totálny, brutálny prietok vody. Pozrite sa, stromy. Strom jelša, ktorý bol neviem, aký vysoký. Tak takto ho ne. Vykotilo, vyklonilo. To je až neuveriteľné. Aj toto. Tu veľkú náplavu, to som vám už včera ukazoval. No včera, pre mňa to bolo včera, pre vás to ja neviem, možno dve časti dozadu. Poslnku ani památky. Úplne už ma napadlo, že vlastne ja môžem skovať tú onu, solárky môžem skovať aj ten statív. To nemá zmysel to tam nechávať. Ja som vypol nahrávanie z toho dôvodu, že chcel som pokračovať tam dozadu a tak ďalej, ale potom napadlo, že vlastne tam som vám to ukazoval, tam je to jazero.
Na čo tam pôjdem dozadu? Daniel, drž ten telefón pevne, ledva kráčaš. Nevieš, Daniel, utne sa aj na rovnej zemi, nie je to ešte na takejto hrbolatej, kde sú kamene. No, ako... Ty koľko si to musel, 3 metre vody a toto všetko donieslo. Ja som rozmýšľal, reku, prísť sem na zimu, že tu mám úplne dostatok palivového dreva. To je ako... Že kľudne by som tu mohol mať oheň, no, celý deň by to bolo s problémami, ale... Zmysle ono, že 2-3 dní v kuse. Hovorím, z tohto smeru nikto nepríde, to ako... Ďalšie jazero. Aj keď si myslím, že či to náhodou není pozostatok tých záplav. Tieto jazerka, čo sú tu kadejaké. Pozrite sa, ešte hentam hore je na tom strome. Tu tam je zo záplav, hovorím. Tu by tu musela byť ono, o 3 metre stupnutá hladina. Pane Bože. Neviem, či vám to dobre ukážem, ale tamto zadu, z môjho pohľadu, keď... No. Z môjho pohľadu, v tom zmysle, od tá boriska, tak to troška vyzerá ako človeka, ale tak musí človek len zapracovať. Dobre. Zapracovať fantázia. V môjom prípade chorá fantázia. Neviem, či ja sem som vlastne zašiel, keď som toto preskúmával, keď som hľadal miesto na taborisko. A sa mi zdá, že hej, že ja sem som zašiel. Tak toto mi stále prípada, že to je koridor pre auta. Mám pocit, že som došiel iba potiaľto a ďalej som už ani nešiel. Kokos, toto je celá suchá vrba toto. Ale pozrime sa, tu už aj horelo. Či? Tu chcel niekto zapáliť, alebo pozerám, či to je súčasť toho stromu, ale je to súčasť toho stromu, hej. To vážne? Kokos, zapalovač, ale funkčne asi nebude, že? Aj, ešte ten je ohorený. No, do paroma. To chcel niekto zapáliť, alebo... Ale to nepripadá naplavené toto, takže one... Neviem, no. Že by chcel niekto zapáliť celý suchý strom? To vážne? Zvláštne. Kačičky uleteli, som ich zase nestihol natočiť. Ja som sa tuším tuto otočil, išiel som naspäť, lebo som videl, že to nemalo zmysel. Kokos. Jaká náplava, ale pozrite sa, chodník tu stále je, cestička. No. Jaká náplava, jaké kusy dreva, Daniel. Ale to nie som si istý, nie, to bude vrba, to všetko bude vrbové drevo určite. Prísem v čase, keď to nebude moc zasnežené, že by som dokázal tie hrubé konáre odtiaľ povyberať. Pokračuje ďalej a ďalej, aha. Zase veci som si nechal bez dozoru. Kurník. Toto je čo, naplavené jazero? Volavka. Neskoro, Daniel, neskoro. Tá, toto je presne to, že už tam mám veci bez dozoru. Už som nervózny. Ha, viete, ak by som sa takto motal, kade. Keby som mal, keby tam buď, že by tie veci niekto strážil, alebo by som tam mal odstavené auto, zamkol ho,
Nie, to ja by som z tým prechádzky do nekonečna robil. A samozrejme, všetko by som natáčal. Človeče. Neviem, či teda to by som mal pokračovať ďalej, to asi nie. Zajtra, pravdepodobne zajtra. To ma asi nikam nezavede. Ale tá zvedavosť, jak ma to ťahá len a len dopredu, stále. A len dopredu. Topinambury. Fú, daň, no keby som bol zalezený niekde tu. Jaký to je signál, ukáž sa. No. Páne Bože. Full signál. Ježiš, to nechcem vidieť, čo to je. Tam je dokonca kukurica ešte asi na druhej strane, alebo čo to je, proso? Neviem, asi kukurica. Tu by som aj tak nebol ostal, pretože tu sú možnosti nabíjania veľce biedné. Čo to som ešte nevedel, že bude takéto počasie. Ako Daniel, keď chceš preskúmať váh, ty by si mal kráčať takto, daďal to. Nie tam po cestičke. Dobre, toto je ešte prechodné, ale niektoré iné miesta pri tej Byči, tam by som to jednoducho nebol prešiel, tam to bolo neprechodné. Čo, súkromné jazero? Ale voda vyzerá byť čistá, tak neviem, možno to je presakuje z toho váhu od spodu. Z toho vádu, dobre. Ale zjavne tu je stále chodníček nejaký, takže... Aha, tu je ďalšia cesta. Aj to sa to myšľa na to, jak napršalo. Ježišmarja, reku, to bude tak na hovno priechodné všetko. Bude všade blata. Och. Keď nechcem byť jak prasa zasvinený, tak... Daniel, asi ani není už potrebné ísť ďalej, lebo... Ale zaujímavé toto, každopádne zaujímavé. A som rád, že som ma to natočil. Pretože... Keby som tu išiel sám, mal by som z toho zážitok iba ja sám, tak to vám asi môžem priniesť na video. Ale hento, čo tam lieta, sa mi asi nepodarí. Škoda. Dobre, Daniel, keby si bol autom, tak tam máš odstavené auto, môžeš prejsť maximálne 5 km alebo tak. A potom one... Dobre, čo? A potom sa musí vrátiť naspäť k autu, to je ďalšia vec. Keby som mal kita, kit by za mnou prišiel tam, kde by som potreboval. No, tadiaľ to asi chodívajú len takí kadejakí dobrodruhovia. Nevidím to ani stopy od bicykla. Daniel, čo chceš vidieť, keď pršalo? No. Kurník. Zas neskoro. Ale ja som mal pocit, že tie straky tú bielú čerku naháňali. Preto som sem išiel. Koľko tie topinambury, pozrite sa, aké to je one povalané. Toto celé mohol byť krásne zakvitnutý breh, keby topinambury one neboli zvalené. A... No, ešte možno nakoniec, aby som takto aj nešiel. Keď budem pokračovať ďalej. 9,5 minúty zas, pekne. Keď prieskum váhu, tak prieskum váhu, ne? Ďalšie ohorené drevo. A to vyzerá byť súčasťou toho stromu, alebo... Človeče. Ako láka ma to vrátiť sa tadiaľ, ale... To môže byť skôr neprechodné ako prechodné. A ja som prišiel skadial, keby som ma vedel, že? Tá skadial? Tu čerta. Aha, posled, alebo čo to je? No?
Taký nezakrytý asi. Určite to bude posed. Možno sa už ani nepoužíva. Oh, Daniel, ty si prišiel. Taďal nie, tak potom taďal to. Teraz zase ten adrenalín, keď sa vrátim k táborisku, budem tam mať veci. No. Aj hej, taďal to som prechádzal okolo tohto jazierka. Vidíte, ja cestu naspäť vám môžem natočiť ultraširokú uhlo. Budete mať pohľad aj z jednej a z druhej strany. Takto je to, asi budete mať väčší záber toho obrazu. No to som teda zvedavý, ak sa vám budú páčiť tieto videá. Už som aj do krku pridal, už som nervózny. Ja som tu už obchádzal hentadiaľ, ale vidím, že to prechodné je tadiaľto. Jasné, pohode. A tak sandály sú nepremokavé, takže... Takže tak. Ale mám pocit, že tu je toho ohoreného viacej, aha. Že? Čiže tu, keď to bolo suché niekedy, aj tam to je ohorené, tam. Čiže keď toto niekedy bolo suché, tak to nejako lokálne horelo, alebo ako to má chápať? Tu je dokonca odpílené, daj Boha. Ohorené. Daniel. Takto. Zaujímavé. Detektív Daniel Plaštiak. Myslím si, že... Kokože, vlastne teraz to vnímam z druhej strany. Takúto obrovskú kopu všetkého možného sem doniesla tá naplava. Tá záplava. Naplavilo. Ty kokso. Teraz to je vidno úplne, aké to obrovské. To naplavené množstvo dreva. Neskutočné. Až keby len dreva, aj to rákosi a kadečoho ešte. Do paroma. Neuveriteľné. Kto je tuto z okolia a má psíka, tak tu môže chodiť na krásne prechádzky so psíkom. Človeče. No, to je ten prvý strom, ktorý som rozoberal, že či je ohorený alebo nie. Koľko, jak som sa lakol, že tam niekto stojí. Teraz prvé, čo ma napadlo, že tam je človek. Horšie to zaostruje z toho dôvodu, že ono to zaostruje na tie približené vrbové listy. Ja to skúsim manuálne preostriť, ale nie som si istý, či sa mi to podarí. No, troška, hej. Sorry, že to kýve, ale ja to v rukách nedokážem stabilnejšie udržať. 15 minút, pekne, 14,5. Preto ja robím tieto časti také dlhšie, že majú... Väčšinou sa snažím, aby mali 40 až 45 minút, lebo viem, že tu bude veľa takýchto záberov. Tam je oné naplavená modrá handra, kde je, tam je. Hýbaj sa tucha, zrovna keď sa potreboval sústrediť, ukázal vám tú handru, tak oné. Hlavne tam za uchom mi sadla ona nejaká hnusoba a som sa musel oháňať. Nemusel.
A celé to tam je. Zatiaľ nikde nikoho. Statív tam vidím. Aj so solárkami. Také dobre. Pravdepodobne to nikto nebol. Daniel 16 minút. Aj stačilo, ne? Záznam. Ježiši, ja to mám napevno. Ale do piči. Ja som mal napevno svetlosť nastavenú. Kurva, z toho zaostrovania, z toho 10-násobného objektívu. Do frasa. Jak to vypnem? No. Takto to malo byť. Takýto obraz tam mal byť. Do čerta. Do čerta!